Počul si už o situacionalistickej teórii, znie to naozaj veľmi komplikovane, ale v princípe sa jedná o to, prečo je dôležité stanovovať si ciele. Vždy, keď človek začína v nejakej novej činnosti, tak prichádza v pozícii nevedomého. Ja neviem, že neviem. Všetko to znie skvele, som nadšený, učím sa nové veci a ešte netreba poriadne nič robiť a nestretávam sa s neúspechom. Následne vďaka štúdiu a praxi sa ale dostávam do situácie, kde mi začína nadšenie klesať a stres rásť z toho dôvodu, že ja zistujem, koľko toho neviem a stávam sa vedome nevedomý. A toto je moment, v ktorom väčšina ľudí končí. Nech robí čokoľvek. Proste neprejde, neprekoná túto fázu stresu. Ten stres je s nami 24 hodín denne. Nemôžete tam mať 24 hodín denne niekoho, kto vás bude motivovať, resuscitovať a znova štartovať. Čo s vami ale môže byť 24 hodín denne, sú vaše motívy, vaše ciele. Keď viete prečo, tak toto obdobie prekonáte a nasledovným vzdelávaním a praxou sa začínate dostávať do situácie, že máte výsledky, stanete sa nevedome kompetentným, vy neviete, že viete, ale už to stačí na to, aby ste tie výsledky mali, aby vám znova išiel stres dole a nadšenie hore, aby ste vytrvali a pokračovali a stávali sa stále úspešnejší v tej činnosti, pre ktorú ste sa rozhodli.